Ja by som sa chcel poďakovať pani profesorke za podrobný príbeh vzniku slovenskej cirkevnej provincie, aj keď teda jednu úsmevnú poznámku k tomu mám, že ma mrzí, že už vtedy nevedeli, čo my v Trnave dávno vieme, že Trnava nie je periférium, ale je centrum a Bratislavu my pokladáme za periférium a sme radi, že určité obdobie nám to potvrdil aj realita. Ale teda to je len taký úsmevný podotaz. A je tu priestor na vaše otázky. Ja by som sa chcel spýtať, keby ste sa mohli vrátiť, vy ste také strašidelné slovo použili. Trnavská arcidiecéza je sufra neviem čo bratislavskej a aký je vlastne dneska vzťah, ja neviem, možno sa pýtam mene viacerých prítomných, aký je dneska vzťah medzi pánom Orošom a pánom Zvolenským, lebo mi to príde zvláštne, že máme dve arcidiecézy vedľa seba, jedna predpokladám, jedna hlava z nich je iba hlava tej provincie, tak keby ste nám toto mohli nejako vysvetliť. No k osobnému vzťahu biskupov sa vôbec nebudem vyjadrovať. Len možno niekoľko takých čisto technických alebo právnych vecí. Sufragánna diecéza znamená, že to je diecéza, ktorá je začlenená do jednej cirkevnej provincie. Ale tá podriadenosť je skôr čestná. Pretože každý biskup má absolútnu právomoc učiteľskú, sudcovskú vo svojej vlastnej diecéze. To znamená, byť sufragánom nejakej provincie neznamená, že primas, alebo teda metropolita zasahuje nejakým spôsobom do riadenia sufragánnej diecézy. Každý biskup je učiteľom vo vlastnej diecéze. Len z nejakých právnych dôvodov, administratívnych dôvodov, jurisdikčných dôvodov existujú cirkevné provincie ako samostatné jednotky, pričom väčšinou je tá arcidiecéza odvolacím súdom napríklad vyššej inštancie voči nižšej inštancii a podobne. No a Trnava si uchovala arcibiskupský titul z úcty k tomu, že to bola prvá arcidiecéza novodobých čias, že bola sídlom prvej slovenskej cirkevnej provincie, tak si tento titul uchovala, ale nie je sídlom provincie. A to je teraz tak veľmi laicky, zjednodušene povedané. Ja mám možno jednu takú otázku. Vyhlásené to bolo 31. decembra 1977, ale v Trnave sa slávnosť uvádzajú dva termíny. Zaujíma ma to len preto, že mal som to šťastie, že teda ja som vítal Tomáška ako malý chlapec, ktorý už mal čierny zápis, takže už to bolo jedno. Ale viem, že ten termín sa posúval stále, pretože oficiálna štruktúra nechcela, aby bolo na ňom veľa ľudí. A viem, že sa v historických dokumentoch objavili dva termíny, že či neviem ho ja presne, len ma to teda napadá, že či sa to dá už upresniť. To je celkom jednoznačné. Bolo to 6. júla 1978. Tu si dovolím upozorniť na dôslednosť komunistického režimu. 6. júla, nie 5. na Cyrila Metoda, aby to, nedaj Bože, malo ešte nejaký dodatočný duchovný, náboženský, kultúrny, národný a iný rozmer, ale na Jana Husa 6. júla. To bolo celkom dobre vypočítané. Tu boli dôsledný režim. No a pochopiteľne prítomní boli prísne vyselektovaní. Takže iba s troškou šťastia a Božieho riadenia sa aj jednotlivcom iným než režimom vybratým podarilo dostať dovnútra, ale inak to bolo prísne strážené javisko. Preto sa aj slovenská verejnosť o význame týchto udalostí reálne dozvedela až po páde komunizmu v 1990 roku, kedy sa potom na slávnosti v Šaštine čítali oba pápežské dokumenty, obe apoštolské konštitúcie a verejnosť sa mohla dozvedieť o tom, čo to vlastne znamenalo, pretože vtedy sa o tom v tlači písať nesmelo. Respektíve, keď sa písalo, tak iba 1-2 riadky, také úplne zavádzajúce, ktorý sa hovorilo, že iba komunistický režim dokázal
vybojovať pre Slovensko takéto uznanie, takúto samostatnosť cirkevnoprávnu, ktorú žiadny predchádzajúci režim buržoázny a iný dosiahnuť pre Slovensko nevedel. Ale to boli dve vetičky, inak nič a väčšina ľudí ani nedokázala vnímať, čo sa vlastne udialo. Máme ešte otázky? Ja by som sa chcela spýtať. Počula som len takú informáciu v tom čase, čo ste spomínala, že slovenské dediny, alebo teda to slovenské územie patrilo do područia Poľska a potom, že sa to teda vrátilo. Ja som počula, že v tom období, neviem, či biskup, lebo kňaz bol práve v týchto dedinách Karol Vojtila. A že zakázal Slovákom rozprávať po slovensky. Neviem, či to bola pravda. No, to je trošku zložitejšie. Tieto obce sa dostali do Poľska na základe rozhodnutia konferencie veľvyslancov v belgickom Spa v auguste 1920. To bolo v období takom medzinárodne zložitom. Viedla sa poľsko-sovietská vojna a Československo vtedy potrebovalo utriasť svoje hranice a malo eminentný záujem získať od Poľska Tešín. Pretože Tešín bolo bohaté priemyselné centrum, kde sa ťažilo koksovateľné čierne uhlie a pretože tam končila Košicko-Bohumínska železnica. Železnice vtedy boli základom diaľkovej komunikácie, boli veľmi drahé ich postaviť. Takže to bol obrovský strategický cieľ dosiahnuť Tešín. Na výmenou za Tešín boli teda tieto slovenské obce na severe Oravy a na Spiši odsunuté, prepustené do Poľska. Lebo Poľsko malo vtedy veľké ambície voči slovenskému územiu. Dokonca sa hovorilo, že Vák i Ostravica to je naša hranica, čiže Poľsko-Povách. A to sa aj v sneme hovorilo, takéto vážne veci. Poľsko-Povách. No a to sa našťastie neuskutočnilo, ale tieto obce, to bolo veľmi bolestné pre Slovensko, lebo to boli čisto slovenské obce. Že boli čisto slovenské, o tom svedčí aj ich politické správanie sa. Odkedy máme na Slovensku parlamentné voľby, odvtedy voliči z týchto obcí volili vždy slovenské strany. A bez výnimky. To boli najpevnejšie bašty za Uhorska. Od 70. rokov najpevnejšie bašty slovenských strán, práve tieto obce, ktoré boli odstúpené do Poľska. Potom ešte časť ďalších území na Spiši, na Orave a na Kisuciach, okolo Skalitého, boli okupované Poľskom po Mníchovskej dohode, teda v zime 38-39. Všetky tieto územia boli prinavrátené Slovensku v rámci poľského ťaženia, ku ktorému bolo Slovensko prinútené na základe vojenských klauzulí ochrannej zmluvy s Treťou ríšou, teda vstup do vojny, ale Slovensko sa obmedzilo iba na tie bývalé slovenské územia, ktoré sa prinavrátili do Slovenska, ďalej nič neokupovalo. Tieto územia sa teda vrátili na Slovensko, stali sa súčasťou slovenského štátneho územia. V 45. boli proti obrovskému odporu obyvateľstva, ale obrovskému odporu obyvateľstva, ktoré odtiaľ utekalo. Mnohí utiekli na Slovensko, niektorí boli potom usídľovaní aj na južnom Slovensku. Boli tieto obce opätovne dané do Poľska. Jurisdikčne patrili do jurisdikcie krakovskej arcidiecézy, ktorá sa stala arcidiecézou v roku 1925 na základe konkordátu, ktorý uzavrelo Poľsko so Svetou stolicou a ktorý zacementoval vtedajšie územie Poľska v 25. Povýšil Krakov na arcidiecézu a zároveň do tejto arcidiecézy boli už aj začlenené tieto slovenské obce, pretože Praha neprotestovala. Preto nebolo možné upraviť slovenské diecézy, pretože to ani Budapešť, ani Praha nechceli. Ale bolo možné upraviť slovensko-poľskú hranicu, aj keď v protislovenskom zmysle, pretože Varšava to chcela, Praha súhlasila. Po 45. sa jurisdikčne trošku skomplikovala vec preto, lebo poľský komunistický režim v septembri 1945 vypovedal konkordát. Aj na to sa odvolával Vojtašák v tom prípise Vyšinskému, že jurisdikčne bez tak nie je zrejmé, aká je
situácia týchto obcí, pretože konkordát, na základe ktorého boli pričlenené do krakovskej arcidiecézy, prestal platiť. A nový nebol uzatvorený odvtedy. Teda v čase Vojtašákovho listu. Faktom je, že Poľsko, a to platí asi pre všetkých okrem Slovákov, lebo Slováci majú tak narušené vlastné národné povedomie, že považujú za zmysel svojej existencie nenávidieť sami seba. Ale v tom sú jedineční na celom svete, pretože tí ostatní to vidia tak, že majú milovať sami seba a niekedy to aj preženú s tou láskou, že teda ju rozširujú aj na tých, na ktorých by sa to nemalo vzťahovať. No a takúto trošku imperiálnu natúru majú aj naši severní susedia, ktorí radi polonizujú. Aj preto boli vo väčšnom konflikte so všetkými svojimi susedmi. S Ukrajincami, s Litovcami, s Nemcami, so všetkými svojimi susedmi. Za medzivojnového obdobia bola napríklad vo vzťahu k Litve úplne mŕtva hranica. Tam neexistoval žiadny konkrétny styk, nefungoval ani len telefón, nechodili vlaky, nebola cesta, mŕtva hranica. Ale to len na takú ukážku, že teda ten polonizačný tlak je v Poľsku veľmi silný. No a ten bol aj veľmi silný vo vzťahu k týmto slovenským obciam, ktoré boli v rámci doktríny poľskej zahranično-politickej považované za poľské obce, poľského gorálskeho obyvateľstva, ktoré iba o tom ešte nevie, že je poľské, ale treba o tom dôslednou školskou prevýchovou poučiť. No a tohto názoru boli aj cirkevné autority. Preto v 60. rokoch, keď v rámci koncilovej reformy prišlo k zavádzaniu materinských jazykov do liturgie, no tak cirkevná autorita nevnímala s potešením, že sa zavádzali slovenské sväté omše. A došlo v istej fáze dokonca k ich zakázaniu. Áno, a vtedy bol na čele krakovského arcibiskupstva Karol Wojtyła. Ja osobne do určitej miery to vnímam aj tak, že on si neskôr uvedomil, že to bolo nesprávne a že aj časť jeho veľkej náklonnosti k Slovensku a možno aj tá prosba, keď navštívil Slovensko na tú dlhú 4,5-dňovú návštevu na prelome júna a júla 1995, jeho prosba, aby ho v helikoptére zaviezli teda previezli ponad tieto územia, ponad Tatry a pohraničné územia, že to do určitej miery aj s tým súviselo. Také ospravedlnenie a vnútorná reflexia, ktorú pociťoval. Ale to sú moje impresie, ktoré nemôžem žiadnymi nejakými konkrétnymi výrokmi doložiť. Máme ešte jednu. Ja som z Bratislavy, z tej periférie Trnavy. Dá sa dojsť do toho centra, vlaky fungujú. Ďakujem, pani profesorka. Mňa by celkom zaujímalo, moji priatelia teraz vydali knižku od Vojtašáka Môj životopis. Vrele odporúčam. Ale chcel by som sa opýtať, pán biskup Vojtašák uvažoval o tých dvoch metropolách. A ten dôvod, to by ma celkom zaujímalo, že aký mal ten dôvod a neuvažoval aj o tom, že bude treba nejaký ten primás, tak ako to bolo napríklad dovtedy v Uhorsku, vždycky tam aj v Uhorsku bolo viacero arcidiecéz, ale vždycky bol nejakým ten primásom ako prvý, lebo katolícka cirkev to není nejaká demokratická inštitúcia, ale sú tu nejaká hierarchia. A druhá otázka, čiže keď sme tu v Trnave, tak hovorili si aj o Radlínskom, že on uvažoval o tom, že vytvoriť slovenskú provinciu. Ale tu v Trnave bol istý čas aj Juraj Pohronec Lepčiansky, ktorý mal tiež hlboké slovenské cítenie. Bol istý čas aj vicekráľom cisára Leopolda. Nebolo aj pri ňom takéto nejaké sklony, že urobiť nejakú tú provinciu na Slovensku? Neviem. No, to sú úplne iné historické súvislosti. Začnem teda chronologicky tým slepčianským pohroncom. Za čias slepčianskeho pohronca Slovensko bolo Uhorsko.
pretože teraz som to trošku povedala možno nadnesenie, nie tak 100% historicky to platí, ale skoro. Pretože sme v čase tureckej okupácie, kedy turecká okupácia veľkú časť Uhorska držala pod svojou kontrolou. To znamená, kráľovské Uhorsko, Sedmohradsko bolo viac menej samostatné, vojvodstvo, ktoré platilo tribút Osmanskej ríši. Čiže kráľovské Uhorsko bolo prakticky Slovensko. Pás územia medzi riekami Litavou a Dunajom na juho-západe a malý pás územia, ktorý bolo pokračovaním východného Slovenska smerom na juho-východ. To bolo kráľovské Uhorsko. Ale grosso modo, až teda na ten pás územia medzi Litavou a Dunajom môžeme povedať, to bolo viac menej Slovensko. Čiže tam hovoriť o nejakom vyčlenení slovenskej cirkevnej provincie, to by nemalo zmysel. Naopak, Slepčiansky Pohronec aj v tej svojej famóznej dlhej správe kvinkvenálnej, ktorú napísal o stave cirkvi v Uhorsku, vo svojej diecéze, ale aj v celom Uhorsku, a vtedy ešte neexistovala ani Košice, ani Banská Bystrica, ani Rožňava, ani Spiš, čiže Ostrihom, Jáger a to je všetko. A potom ešte zo pár niektorých drobných diecéz. Písal správu o situácii a v tej situácii písal o svätoplukovských koreňoch Ostrihomskej arcidiecézy, o cidlometodských koreňoch Ostrihomskej arcidiecézy. Takže tamto myslenie bolo úplne iné. To myslenie bolo, Uhorsko je náš štát, v konečnom dôsledku náš cidlometodský svätoplukovský štát. To bolo, keď to mám veľmi zjednodušene povedať, je toto myslenie. Ja to zjednodušujem teraz, ale nemáme tu priestor, aby sme hodinu hovorili o všetkých detailoch. K Vojtašákovi a jeho návrhu, prečo dve provincie. No tie dve provincie mali istú tradíciu práve od uhorských čias, lebo bola tu Ostrihomská, bola tu Jagerská. Čiže istá tá tradícia západnej východnej provincie tu bola. Mimochodom, mnohí dneska Slováci tak papagájujú, že Slovensko, Horné Uhorsko, a pritom môžem iba povedať, že nevedia, čo hovoria, Bože, odpustím. Pretože Horné Uhorsko v Uhorsku a Dolné Uhorsko to bolo niečo iné. Dolné Uhorsko malo centrum v Bratislave a Horné Uhorsko malo centrum v Košiciach. Lebo Horné to bolo videné z centra Kráľovské Uhorsko, viac menej identické so Slovenskom plus tie dve územia na juhovýchode a juhozápade, o ktorých som hovorila, ktoré má centrum v Bratislave, to je sídlom kráľovských orgánov, miesto držiteľstva, korunovačné mesto a tak ďalej, Uhorská kráľovská komora tam sídli. A potom je Horné, to je to ďaleko za horami. Čiže kde začínajú hory, to je to Horné. A toho centrum boli Košice. Máme jeden taký krásny štych z 1519 roku, Betlenovo obsadenie, a tam je napísané, že Košice, centrum Horného Uhorska. No, takže aj tieto pojmy sú historicky viazané a iné, než potom sa kaličili z politických dôvodov, kde si v 19. a 20. storočí. Takže istá tradícia východnej a západnej organizácie tu bola. Košice ako súčasť Jagru. No a druhá vec, prečo nie prímaz? No lebo prímaz je dneska už antikvovaná funkcia. Už kódex kanonického práva v roku 1917 prakticky odstránil funkciu prímaz a teraz zostal tam, kde historicky bol, aj keď už nemal žiadne konkrétne právomoci, viac menej iba čestné. A noví sa už nezriaďovali. No a Vojtašák bol aj dobrý znalec cirkevného práva, aj sa orientoval v situácii, preto nežiadal niečo, čo by bolo v literárnej rovine, ale cirkevnoprávne by úplne diskvalifikovalo jeho požiadavku. Tak ja sa opýtam, ako máme u nás nejakú hlavu cirkvi? Alebo máme dvoch metropolitov? Máme dvoch metropolitov, nemáme primasa. Posledná otázočka. No, keď už nikto... Ja som bol trošku prekvapený, že sme začínali až Radlinským. Chcem sa spýtať, u Rudnaja ani u Bernoláka alebo Bernolákovcov neboli žiadne snahy tohto typu? Nie. Neboli žiadne snahy tohto typu. Tam boli skôr snahy udržať slovenský charakter tých cirkevných štruktúr uhorských, ktoré boli slovenské
predtým stáročiach. Však sme tu v Trnave. Trnavská univerzita. Trnavská univerzita bola uhorská univerzita, ale zároveň slovenská univerzita. Pretože máme, z prameňov poznáme vyše 100 mien univerzitných profesorov, ktorí tu prednášali Slovákov. Študentov Slovákov a samozrejme aj neslovákov. Ale ten slovenský náčer kráľovského Uhorska bol veľmi silný. Oveľa silnejší, než si my uvedomujeme. Lebo my sme urobili psychologicky aj z hľadiska interpretácie slovenských dejín jednu kardinálnu chybu v 20. storočí. Poslúchli sme Československý štát, že sme vyšli z ničoho. Predchádzajúcich 900 rokov bolo Hic sunt leones a po prvom spoločnom štáte Čechov a Slovákov bolo 1000 rokov nič a až potom sa obnovili slovenské dejiny vstupom do Československa. To je úplný nezmysel. To je úplný nezmysel. Poprvé, žiadny národ by nevydržal 1000 rokov ničoho a po druhé, to jednoducho tak nebolo. My sme sa len vzdali toho nášho zásadného podielu na uhorskom štáte, ktorý bol práve v tom období uhorského kráľovstva, kráľovského Uhorska identického prakticky so Slovenskom, teda osmanskej okupácie. Tak, jak bola tá osmanská okupácia tragická. Tragická pre tých, ktorí boli priamo na okupovanom území, pretože tá vláda turecká bola tvrdá, odtiaľ utekali, tam bol útlak národný, náboženský, ekonomické, turecké hospodárstvo. To bolo zložité veľmi. Ale aj pre Slovensko bola tá turecká doba veľmi ťažká, pretože my sme boli nárazníkový pás. Tu sa odohrávali všetky vojny. Tadiaľ to prešla hranica na vyše 2 storočia, všetky vojny, hore, dolu. To že Bože, strach veľký, to nie je iba študovská literatúra, to bola naša realita. A na začiatku 18. storočia malo Slovensko možno 700 000 obyvateľov. Čiže po tejto stránke to bolo veľmi dramatické. Ale na druhej strane práve toto obdobie je zároveň aj veľkým rozkvetom a impulzom pre Slovensko, pretože Slovensko sa stáva prakticky uhorskom, nositeľom uhorských ústavných štátoprávnych tradícií. Tu sídlia najvyššie úrady, tu sídli najvyššia šľachta, tu majú veliteľstva vojenské zložky. No a samozrejme, kto v tých štruktúrach pôsobil? No tak Slováci, väčšinou slovenská šľachta, drobná, početná slovenská zemianská šľachta. Takže také reči, Slováci nemali šľachtu, no to môže povedať iba niekto, kto je úplný historický analfabet. Preto v tomto období sa ešte takto neuvažovalo. Sa uvažovalo uchovať tieto slovenské štruktúry v rámci kráľovských uhorských. Až keď v 19. storočí prichádza pokus premeniť tento uhorský štát na maďarský národný liberálny štát, všetky liberalizmy sú centralistické. A ten uhorský liberalizmus nadobudol veľmi maďarský ráz, prichádza maďarizácia a tá potom vyvoláva odpor a snahu brániť sa proti tomu. Takže ešte raz ďakujem pani profesorke Hrabovec aj vám všetkým za to, že ste si dnes našli čas a mňa napadá z tej vašej poslednej odpovede otázka, že som rád, že pani profesorka nás vyprevádza vlastne na cestu s tým, že vôbec neplatí, že by sme išli z ničoho, ale ideme z čohosi, čo má oveľa hĺbšie korene, ale zároveň aj nejdeme do ničoho, ale ideme každý tak trochu domov, ktorý si spolu vytvárame práve na základe vzťahov a ja verím, že aj táto prednáška nám všetkým priniesla porozumenie, že sme súčasťou spoločného príbehu, ktorý nemá začiatok ani koniec, pretože my sme stále jeho súčasťou. Takže ešte raz ďakujem pani profesorku.